Teofil, preboha, čo sa ti stalo? Uštipol ma had rovno do vtáka. Čo? Do vtáka? No tak mi už pomôž. A ako asi čakáš, že sa má pomáhať človeku, ktorého uhryzol had do vtáka? Čo mám podľa teba robiť? A ja tiež neviem. Volaj záchranku. Kriste, pane Teofil. Haló? Dobrý deň, ako vám pomôžem? Prosím vás, môjho kamaráta uhryzol had. Čo mám robiť? To musíte okamžite vysúcať zraný jed. Zraný? Dovidí. Ďakujem, prepáčte, ďakujem. No, čo vraveli? Nič, že zomrieš. Ale no zdravičko, poďte ďalej. Vy ste volali do tých hasičoch. Ale no počkaj, somáru, ty čo na mňa tu brecháš? No tá zeto, ten oheň. Čekaj, ja ti prísam, Bohu, nerozumiem ani slovo, len oheň nerozumiem, ja neviem, čo ty odo mňa chceš. A tak to vykrúcel číslo na linku peršej pomoci, ne? Ale však neperšej, však normálne je slnečko. Jaký dáš, ty vzpomínaš? A čo ty tu chceš v mojom dome? No tak co? Strecha hory, garantíče, co tu hory? Aneška, ty nemáš oné nejaký Google Translator? Však on je normálne tu nejaký Ukrajinec, by tu vbehol do rovora. No tak co, do ríci liem na kvety, alebo co, nič tu nehorí. No. Však ja nejdem na hory v máji lyžovať sa. Však čo tu chceš hory, však si u mňa doma? Kúkajše, buď si to tu podpálim, alebo poliem kvety. No keď som ti dobre rozumiel, tak ty si asi od fáze kašovcov, ne? Vypálnik. Vieš čo, radšej polievaj kvetky. Dobrý, susedko. Dobrý. Čo to robíte? Žena mi kázala, nech postavím deťom snehuliaka. Aha, a darí sa? Už je skoro hotový, ešte mu dám ručičky. A susedko, nezdá sa vám ten snehuliak trochu čudný? Prečo? No, veď sa pozrite. Že mi? Ukáž se. Však pekný je, nevidím nič. A vy čo sa obiehate? Vy oficiálna nula. A čo vy chcete, vy YMCA? Čo? Vy vychrtla biela atrakcia puťového medveďa. Vy štátny zriadenec nulového významu. Čože? Vy plundriak smiešného vzrastu. Vy farebná nula. Vy mlinári kapustní. Vy hnedí jogurtové. A to bol kto? Nemám ani potuchy. Inak, to si ty, Peter. Miro? Ty inak, aký máš super kostým? Vieš čo, kľudne choď predo mňa, ja ťa pustím. Vieš čo, choď ty, počúvaj. Kľudne choď ty nakúpiť, ja pôjdem po tebe. Dobre. Čau.